Lineárna rovnica a skúška správnosti. Žiaľ, neviem nahrať toto video bez šumu počítača, ale snáď bude zrozumiteľné a nebude to až také rušivé. Takže ideme si napísať prvý príklad, na ktorom si vysvetlíme rovnice. 5x minus 1 lomené 2x minus 7 rovná sa minus 3. Čo musíme urobiť? Najprv musíme dostať menovateľa, označím ho žltou farbou, tuto z dola na pravú stranu. Ako to urobíme? Urobíme to opačnou matematickou operáciou, keďže menovateľ je ako keby 5x minus 1 delené 2x minus 7, takže opačná operácia je krát 2x minus 7 budeme robiť. Nastavím si farbu. Takže nám vznikne ďalší zápis. 5x minus 1 rovná sa minus 3 krát a už si sem doplníme 2x minus 7. Následne už môžeme upraviť tento zápis na pravej strane. Pardon, aj s týmto mínuskom samozrejme. A vznikne nám zápis takýto. 5x minus 1 rovná sa minus 3 krát 2x bude minus 6x. A minus 3 krát minus 7, tam sa nám minus ruší, neviem to matematicky povedať, a vznikne nám plus 21. Teraz musíme zase urobiť takú operáciu, aby nám tu vzniklo na jednej strane neznáme, aby boli, a na druhej strane, aby boli čísla. Takže môžeme si urobiť ako prvé, že si prenesieme minus 6 máme tuto. A keďže je tu minus 6, tak opačná matematická operácia je plus. Takže dáme si plus 6x a prenesieme si to na ľavú stranu. To znamená, že nám vznikne zápis 5x minus 6, teda pardon, plus 6x. A máme tu ešte tú minus jednotku. Nezmenila som farbu. Ach jaj, dáme späť. A minus 1 rovná sa, a na pravej strane nám zostalo číslo 21. Takže vlastne 5x si spočítame zo 6x. Koľko to bude? 11x. Minus 1 rovná sa 21. Opäť musíme urobiť opačnú operáciu. Mohli sme ju urobiť už v tomto kroku. Dve opačné. Neviem, či ste sa to učili, takže môžete urobiť dve opačné v jednom kroku. Ale teda ideme to urobiť tu. A urobíme, máme tu minus 1. A my ju opačnou operáciou, keďže tam je minus 1, tak urobíme plus 1 a dáme tú jednotku vpravo. Budem pokračovať tu. Zväčším si aj tabuľu. A tu si vezmem myšku. Tamto nemám čierne, však prečo by som to mala. Zmeníme si to. Dobre, takže pokračujeme ďalej. Máme tu zápis 11x. 11x sa rovná 21 a preniesla sa nám tam plus jednotka. Áno, takže vlastne nám tu vzniká 11x sa rovná 22. My ale chceme toto x mať tu samé na tej ľavej strane, takže tu máme, že 11 krát x, tak opačná operácia je delené 11 a tá 11 ide na pravú stranu tohto príkladu, tejto rovnice. To znamená, že nám vzniká x rovná sa 22 delené 11. A už si to iba vydelíme, x rovná sa 2. A máme výsledok. Keď si máme urobiť skúšku správnosti, dám si toto uložiť.
Dám si novú tabuľu. A ideme si tu napísať skúšku správnosti. Takže, pri skúške správnosti si pozrieme, čo máme na ľavej strane, ľS, ľavá strana. Čiže ľavá strana príkladu bola takáto. 5x minus 1 lomené 2x minus 7. Pokračujeme v počítaní tak, že si za to x dosadíme dvojku. 5 krát dosadíme dvojku, minus 1, lomeno 2 krát, zase dosadíme dvojku na miesto x, minus 7. A pokračujeme ďalej. 5 krát 2 je 10, minus 1, 2 krát 2 je 4, minus 7. 10 minus 1 je 9, 4 minus 7 vznikne na minus 3. Takže kladné deleno záporné bude záporný výsledok. 9 delené 3 je 3. Na pravej strane rovnice sme mali aké číslo? Minus 3. Takže zistili sme, že sme to vypočítali správne a že ľavá strana sa rovná pravej strane. Tak nech sa ti darí a skúšaj počítať. Čauko!